Spojený vášňou, také je heslo tejto olympiády. Spojený hokejovou vášňou, začíname byť všetci na Slovensku. Prajem vám príjemný deň. My tu máme už pomerne neskorý večer, neskorý na to, že sa začína ešte len hokejový zápas. Začína sa otvárací duel olympijského hokejového turnaja a my sme radi, že náš národný tím môže byť pri tom. Veľmi sa tešíme na toto vystúpenie, aj keď musíme priznať, že nás čaká najťažší možný test hneď na začiatok. Super favorit z Ruska, ktorý je nabitý osobnosťami, ale má na lavičke stratéga Olega Znaroka, taktika, akého možno Rusi ešte raz to nemali. Tak myslím si, že chalani si sami pochvalovali, keď to tak mám povedať, že začnú proti najsilnejšiemu superovi. Predsa len tých skúseností v našom ústve nie je až tak veľa. Ťažšie by bolo asi podľa nich nastúpiť proti superovi, ktorého by mali poraziť papierovo. Takže proti Rusom sú takí underdogs. Dá sa kvázi povedať, že nemajú čo stratiť a v dnešnom zápase budú v podstate naberať skúsenosti. Je veľmi zvláštne, že už druhý olympijský hokejový turnaj za sebou má Slovensko identických súperov v základnej skupine. V Soči to bol ale iný sled zápasov, tedy sme začínali so Spojenými štátmi americkými. Samozrejme úplne aj iný turnaj s hráčmi z NHL. Tu sa pozeráme na rozhodcov, dvaja hlavní, Brett Iverson z Kanady a Alexi Rantala z Fínska, na čiarach Čech Vít Lederer a Kanaďan Nathan Venusten. Aj v tej sočískej mizérii 16. februára 2014 sme dokázali s Ruskom remizovať 0-0 v riadnom hracom čase. Craig Ramsey o tom určite dobre vie, ale možno prekvapujúci výber Braňa Conrada, pre niekoho prekvapujúci výber Braňa Conrada do branky, hoci tú predchádzajúcu nulu v základnej hracej dobe vychytal Jan Lacom. Možno sa čakalo, že nastúpi on. Aj tie slová z realizačného tímu hovorili o tom, že bude určený ako jednotka, ale Braňo Conrad dnes dostáva šancu, možno životnú reprezentáciu. Tak Craig Ramsey povedal, že v príprave v 2 zápasoch nedostal gól, takže on nevidí dôvod, prečo by ho nemal postaviť. Takže v podstate je to aj veľká skúška pre Braňa, ale keď sa pozrieme na posledné 2 zápasy na olympiáde proti Rusom, dostali sme iba 1 gól po 60 minútach, takže verme, že budeme v tom pokračovať a dnes Braňo predvedie vynikajúci výkon. Začína sa púť pjongčanským olympijským hokejovým turnajom. Držte palce nášmu týmu, náš kapitán Tomáš Surový vyhral úvodné buly proti Andronovovi a hneď vidíme, že Oleg Znarok posiela formáciu písanú ako štvrtú proti našej prvej, kde je Surový spoločne s Naďom a Kudrnom. Práve Kudrna získal puk Naďovi na modrej čiare. Baranka strieľal, strafil Surového, ktorý vyšiel do predbrankového priestoru. Andronov nastrelil puk sám sebe na zadný mantinel, tam ho odstavil Baranka, ale pokračuje Telegin. Prihrávka Nesterovovi na modrú čiaru. Baranka ju zastavil, ale Telegin dobre reagoval na odrazený puk. Ešte jedna príležitosť. Marčenko teraz zdržiava našich v obrannom páse, kým jeho spoluhráči striedajú a už je tam tá elitná formácia. Strach, vzbudzujúce mená. Ale my veríme, že naši hráči sa nikoho nezľaknú. Pri puku Moziakin. Avizovaná bola jeho nižšia minutáž na ľade. Ale ako vidíme, zaradený medzi tie dve najväčšie osobnosti. Nepresne pálil Nesterov, ktorý má hneď na začiatok veľmi dlhé 75-sekundové striedanie. Až teraz sa pobral z ľadu. Dialoga napádaný Kovalčukom. Aj Ivan Baranka sa poriadne dlho zdržal na ľade. A ešte sa tam zdrží, pretože zakázané uvoľnenie márne Patrik Lamper, jeden z množstva olympijských debutantov, naháňal ten puk. Tak zatiaľ veľmi nepríjemné prvé striedanie, keďže Rusi nás zavarili v našom pásme, ale odvedli sme dobrú prácu, držali sme si ich potom vonkajšku, ten dôležitý priestor pred bránou bol dobre pokrytý, takže teraz len čím skôr prestriedať, lebo chalani sú naozaj, hlavne naši obrancovia, na ľade dlhšie, takže potrebovali by sme vyhrať buly, aby potom mohli prestriedať. Ešte potrebujeme jedného hráča na ľade. Zakázané uvoľnenie neprišlo vhod, pretože nemáme dostriedané.
Rusi už majú na ľade tretiu formáciu, zatiaľ čo Ivan Baranka bol na ľade od úvodných sekúnd. Cingel odstavený od puku. Staral sa o tom Nikita Gusev. Kaprizov si udržal puk. Padal Haščák, teraz ruskú rozohrávku. Gusev, Kaprizov. Prepúšťal Gusevovi, ale ten nekorčuloval za pukom. Chcel Haščák. Príjemný pád Čajkovského, ale Michal sa rýchlo postavil na ľad. Až sem sme počuli kričať, myslím, Vlada Orsága na Miloša Bubelu, že je to offside, aby nehral. Teraz to chalani urobili veľmi dobre, išli prestriedať, aby sme dodržiavali krátke striedania. Je dôležité, aby sme sa nezatavili v našom pásme. Napádanie však predvádzajú aj Rusi. Ďaká Barabanovovi. Krištof zastavený veľmi rýchlo, široko. Nemal našťastie nikoho voľného na prihrávku. Široko sa vyťahol až v modrej čiare. Teraz prvá príležitosť ruského tímu. Konrad odolal tejto šanci, v ktorej sa ocitol Grigorenko. Ale ešte vojnou prihráva po osi ihriska na modrej čiare Gavrikov. Prehrávame 0-1. Gavrikovovo nastrelenie zrejme bolo tečované. Koniec 3. minúty, ruský tím vo vedení. Uvidíme, aj mne sa zdalo, že to bolo tečované ešte pred braňom. Zdalo sa mi, že reagoval smerom na vyražačku a to zmenilo pred ním smer, takže uvidíme. Vojnou prihrával spoza bránky, veľmi zaujímavá situácia, že ruskí obrancovia vlastne si takto spravili súhru, ale tá strela napokon tečovaná a bola, predsa len bola. Bola od nohavic Peťa Čerešňáka, takže smolný moment pre nás. Bolo vidieť, že Braňo išiel vlastne, naťahoval sa vyrážačkou a puk skončil na strane jeho lapačky, takže veľká smola. Kudrna posúval do stredného pásma. Tvrdo do tela, zahral v obranom pásme. Náď, Surový. Len vystrelil puk, našej hráči striedajú. Mosiakin príležitosti, stíhal ho Ďaloga. Subarev do rohu, tam je Ďaloga. Ale proti nemu aj Moziakin, aj Kovalčuk, Daciuk. Daciuková prihrávka, dobrá práca Konráda, ale nevytečoval puk z pásma. Narušil tú prihrávku, to bol jeho primárny úmysel a aj úloha. Ďaloga. Marcinko nerozumel si s Lamperom ani s Cingelom. Zakázané uvoľnenie, to je veľká škoda, pretože Rusi sú v tempe od začiatku, chytili momentum zápasu úplne jasne a tieto nešťastné zakázané uvoľnenia ich v tom len udržia. Naši nemôžu striedať, oni pošlú na ľad čerstvých hráčov. Tak na to práve kladie Craig Ramsey dôraz, aby si chalani presne prihrávali. Práve takýmito nepresnými prihrávkami vlastne dostávame supera možnosti dať nás pod tlak. Gavrikov spätne, Gusevovi ďalší teč. Tento raz podaní Kirila Kaprizova a je to 0-2. Veľmi zlý štart zápasu a práve po tom nedorozumení mali sme puk vo svojej moci, mohli sme situáciu vyriešiť úplne inak. Prišlo zakázané uvoľnenie a ďalší ruský gólový trest. Ale ešte sa bude telefonovať kvôli vysokej hokejke. Myslím si, že aj keď tá hokejka bola vyššia, ale zdalo sa mi, že je to v norme. Takže opäť smolný moment pre Braňa. Je to naozaj ťažké chytiť takýto tečovaný puk pred bránou. Áno, 2 nastrelenia, 2 teče a 2 góly.
Najmladší hráč ruského tímu, Kiril Kaprizov. Tam sa vlastne teraz budú rozhodcovia pozerať v tom momente, keď to trafí tú hokejku, či je to vlastne nad brvnom. Aj to miesto konkrétne. Hovorím, mne sa to zdá, že je to v norme, takže je to práve tak na tej hranici, takže uvidíme. Veľmi by nám pomohlo, aby to gól nebol, takže... Pomôcť by nám to pomohlo, ale naozaj tie zábery, ktoré máme možnosť vidieť, svedčia skôr o opaku, ale nechajme to na zodpovedných. Zatiaľ to je vývoj, ktorý sme práve nechceli. Potrebovali sme Rusov udržať hlavne tých prvých 5 minút bez streleného gólu. After video review, looking at a high stick, it was not a high stick. We have a good goal. Takže potvrdené, Kiril Kaprizov, 20-ročný olympijský debutant, takýmto spôsobom zvýšil na 2-0. Tak a to je presne štart, ktorý proti Rusku nechce zažiť nikto, alebo momentálne proti olympijským športovcom z Ruska, ale budeme ich volať v tomto rýchlom hokejovom tempe určite Rusi. Videli sme aj krátku debatu Grega Ramseyho s Marekom Hovorkom. Možno aj jeho využitie bude jedným z impulzov, ako ešte sa snažiť nabudiť tým. Prvé buly v útočnom pásme. Bakoš posiela puk do rohu, ale tam bol o mnoho rýchlejšie Bogdan Kyselevič. Aj Prochorkin, ktorý je označený za strelca úvodného gólu. Bakoš ustal Širokovou hit a Čajkovský vyváža puk. Čajkovského strela na Košečkina, ktorý podľa očakávania je ruskou jednotkou. Dvojmetrový brankár, ktorý zakrýva obrovskú časť bránky. Tak je to najskúsenejší brankár vo výbere trénera Znaroka. Ešte má ďalších dvoch mladých talentovaných, ale tí nemajú až toľko odchytané ako Vasilij ho poznám veľmi dobre, keďže som s ním pôsobil v Čerepovci. Je to brankár, ktorý veľmi využíva svoju výšku, má 2 metre, takže aj keď si klakne, má ešte ramena vlastne v podstate na úrovni brvna, ale aj na tú svoju výšku je veľmi ohybný, takže bude veľmi ťažké mu dať gól z prvej strely. Musíme ísť pred bránu, aby tie puky nevidel. Krištof vykázaný z Buly, nahradí ho Elvecký, čo nie je až taká strata v našom týme, ale Andronov toto vhadzovanie zvládol. Dobre napadanie Pavloviča, prinieslo možnosť pre Krištofa, ale pri mantineli ho Rusi odstavili a dopredu vyštartoval Telegin. Pavlovič sa zbavil Kalinina, okamžite mu štartoval Andronov. Krištof obetavo aspoň posunul puk von z obraného pásma, by náš tým mohol striedať. Striedajú aj Rusi. Aj preto Alexej Marčenko natiahol puk za bránku. Daciu. Oziakin bol áno, o mnoho skôr v útočnom pásme. Hvist sa ozval o čosi neskôr. Ešte raz môžeme pozrieť na Teleginovú príležitosť. Stíhal ho Graňák. Znemožnil mu prehodiť si puk na forehandovú stranu a zakončiť opäť zakázané uvoľnenie prameniace z nedorozumenia. Zadarmo dávame ruskému tímu Buly v útočnom pásme. Marcinko. Marcinko
útokovej prihrávke narazil Lamperovi. Marcinko je v útočnom pásme, má pred bránkou Cingela, ale toho tam odtláčal Zub. Lamper. Tvrdá zrážka so Zubarevom. Výborná práca našich hráčov, odstavili od puku Kovalčuka, ale za bránkou si počkal na puk Arťom Zub. Kovalčuk proti sebe Baranku. Počkal si na nových spoluhráčov. Šipačovová zadovka. Príliš si nerozumel ani on s Vojnovom, čo využívajú naši. Aspoň aby narušili ruskú kombináciu. Baranka. Haščák. Bakoš nerozumel si s Hovorkom. Marek sa dočkal olympijského debutu na začiatku 8. minúty. Bakoš nastrelil za bránku, nemali sme tam hráča, ale v zápätí pri mantineli on počkal. Čo si neskôr vošiel Haščák do Gavrikovej rozohrávky. Vypačov rozvíja kombináciu s Gusevom. Gusev tam hľadal v predbránkovom priestore Kaprizova. Ďalšie zakázané uvoľnenie. Tu si od druhého gólu strelu nepridali, ale stále dominujú, aj keď sme sa už aj my pozreli do útočného pásma. Tak zatiaľ je našim najväčším problémom prechod do útočného pásma. Vlastne videli sme zo pár zakázaných od našich obráncov. A v strednom pásme si veľmi ťažko vytvárame ten priestor, aby sme sa mohli uvoľniť a dostať sa do útočného pásma. Bol atakovaný Grigorenkom. Tak to bol nepríjemný zákrok na Miša Krištofa, ktorý sa veľmi ťažko zdvíha z ľadu. Ale už z neho odišiel po vlastných, čo je dobrá správa. Čarošňák trafil hlavného rozhodcu. Kostrbatko sa snažíme rozohrať a tento puk bol pridlhý pre Pavloviča. Grigorenko. Zub. Posiela puk za bránku. To náš v rohu Prochorkin. Zubová strela, ďalší teč. Braňo sa obzeral, ale mal puk vo svojej moci. Rýchlo ešte reagoval lapačkou, ak by mu vyklzol spomedzi betónov. Veľmi krušné chvíle, snad nám pomôže reklamná prestávka. Takto Braňo Konrád zlikvidoval ďalší ruský teč. Tak musím povedať, že je to zatiaľ veľmi nepríjemná tretina pre Braňa. Z 5 strel, ktoré na neho išli, 3 boli tečované. V podstate aj teraz sme videli, že tento zákrok urobil so šťastím, lebo opäť tá strela smerovala do horných častí brány a bola tak tečovaná, že našťastie to trafilo Braňo betón. Videli sme, že Alexi Rantala si robil poriadky s postavením hráčov pred Bully. Kalinin, ťažko odstaviteľný od puku pod bránkou Andronov. Stále Kalinin, Telegin si rovnal puk na strelu. Obetavý Patrik Lamper pomohol Konrádovi. Vala. Pod tlakom vystrelil puk, zakázané uvoľnenie. Tak vynikajúco teraz zapracoval Lamper, takže bola to strela nepríjemná pre Braňa. Z blízkej vzdialenosti nevidel by ju v podstate, takže Paťo si klakol do tej strely a práve to potrebujeme obetovať od našich hráčov, aby pomohli čo najviac brankárovi Konradovi. Patrik pred pár minútami v predchádzajúcom striedaní, ale bez problémov absorboval tvrdý hit od Zubareva.
Daciuk, ruský kapitán Kovalčuk a Konrád prerušil hru. Aj ochrana vlastného brankára, hoci Ilia nemal veľkú ambíciu ísť do puku, predsa len on je iný hráč ako ten predbránkový biec. Tak teraz sa Kovalčuk veľmi ľahko dostal cez nášho Mareka Dalodu. Tam musíme, teraz sme to videli, tam musí Marek urobiť trošku lepšiu prácu, ísť mu do tela, bol vlastne v takom protipohybe. Dubela. Prihrávku na os, Haščák vypichol. Šečkin musí hrať, Kiselevič. Daciuková technika, slávi úspech, Moziakin, faulovaný nebol, Daciuk ešte prihráva, ale Konrád zastavil jeho prihrávku, nepustil k Moziakinovi. Tak práve to, čo nám nejde, dostať sa do útočného pásma, je pre Rusov veľmi ľahko sa dostávajú do nášho pásma, dávame až veľmi veľa priestoru. Aj tuto to bolo na mále, že by sa Moziakin dostal veľmi ľahko pred nášho brankára. Takže musíme zlepšiť hru v strednom pásme. Či už smerom dopredu, alebo aj smerom dozadu. A Prizov nabíjal Zubarevovi, pred našou bránkou clonil Šipačov. Čajkovský zachytil prudkú krížnu prihrávku. Sám sa vydal dopredu. Pavlovič. Pavlovičová prihrávka, hľadal Helveckého, veľmi nádejná príležitosť. Dobrá práca Mateja Pavloviča, aj Čajkovského, ktorý získal pásmo. Potrebujeme takýchto akcií viac, aby sme si zdvihli sebavedomie. Šipačov prenecháva Barabanovovi. Toto už bude vylúčenie na našej strane. Cez čerešňákovú hokejku spadol ruský útočník Alexander Barabanov. A prvýkrát na olympijskom turnaji hráme v oslabení. Tak teraz nám ukázal Michal Čajkovský jednu z možností, ako sa dostať do útočného pásma. Využil tú svoju rýchlosť, nahodil si. Ale až po reklamnej prestávke. Sme späť a vieme, že pri čerešňákovom vylúčení nás čakajú veľmi ťažké 2 minúty. Aj v predzápasových rozhovoroch naši zdôrazňovali, že súperové presilovky to je obrovská zbraň a avizovali aj, že v nich dostane viac priestoru Sergej Moziakin. Vidíme ho síce v tej elitnej formácii, čo sa možno až tak nečakalo, ale predovšetkým presilovky, to je Moziakinová doména. Na ľade je s Daciukom, Širokovom, Kalininom a Vojnovom. Vojnov a Moziakin na modrej čiare. Pred bránkou Kalinin. Medzi kruhmi Širokov, pri puku Daciuk, ale vystihnutá prihrávka. Patrik Lamper. Pozrite sa, ako znepríjemnil život Vojnovovi. Skúsený obranca, ktorý sa vrátil do Ruska ako víťaz Stanley Cupu. Vojnov, Širokov. Opäť Kalinin a cloniaci Konrádovi. On sa vyklonil, aby sledoval Širokova. Mal výhľad na puk. Moziakin, Vojnov, Daciuk. Ukazuje sa mu Širokov, vybral si Moziakina krížnou prihrávkou. Ale ten netrafil dobre puk a Marcinko vyhadzuje. Tak z tohto postavenia mi vychádza, že Daciuk bude ten nahrávač a Vojnov s Moziakinom budú tí dvaja, ktorí budú šutovať. Po prípade ešte Sergej Širokov má veľmi dobrú strelu, ale ten sa väčšinou nachádzal pred bránou, takže budem si musieť dávať pozor hlavne na Moziakina, ktorý je veľmi dobrý strelec. Ten sa bude od modrej čiary sťahovať na ľavú stranu. Ako pravák to má ideálne na strelu. Teraz čaká ďalšia presilovka s Kaprizovom, pri puku Gusev. Teraz už Šipačov, na modrej čiare Kovalčuk a Nesterov ich doplňa. Šipačov, Kovalčuk.
Zakrížil sa s Nesterovom, Kovalčuková krížna prihrávka. Šipačov čakal na Guseva, aj ho našiel. Nesadala mu síce strela, ale aj tak veľmi nepríjemný moment, pretože brankár ráta s prudkou strelou, zrazu príde pomalší puk, aj tak ho Braňo vykopol a skončila sa ruská presilovka. Čerešňák už je na ľade. Nastrelenie hľadajúce Telegina. No, tam bolestivo trafil Braňa Konráda, ten si vytriasal vyrážačkovú ruku. Tak Telegin je práve ten typ hráča, ktorý ide veľmi silno do tej brány a práve to využil v tomto prípade. Ivan Telegin, Vyselevič za bránkou, ale tam bol skôr Domino Graňák. Grigorenko po ňom blesku rýchlo vyštartoval. Tvrdý hit. Telegin uštedril Surovému. Odišiel striedať, ale Prochorkin bez problémov udržal puk, našiel Gavrikova, tečovaná strela. Kudrna išiel za pukom, ale Vojnov mal k nemu bližšie, takže ďalší icing. Teraz sa môžeme pozrieť na strelu Nikitu Guseva. Tak Nikita Gusev je veľká ofenzívna sila na strane Ruska. Na posledných majstrovstvách v Nemecku dal v 10 zápasoch 7 gólov. A je to veľmi podobný hráč typu Nikity Kučerova, ktorý je jeden z najlepších hráčov v NHL. Oni spolu hrávali v CSKA, boli na rovnakej úrovni, takže Gusevovi to trošku dlhšie trvalo, kým sa presadil na najvyššiu úroveň, ale myslím si, že má potenciál dostať sa až do NHL. Opäť prudký puk hľadajúci Prochorkina. Podaní Vojnova. Širokov. Vidíme, že Vojnov sa veľmi často zapája do útočenia. Spomenieme na jeho prihrávku spoza našej bránky. Pred chvíľkou v pozícii krídla. Videli sme, že aj starosta nemal komu prihrať. Jeden mantinel mu zatvoril Širokov, ten opačný zase Prochorkin. Zubarev, jeho puku sa ujal ešte Barabanov, našťastie len na chvíľku. Tak zatiaľ sa odohráva zápas, v podstate aký sme očakávali. Rusi nám v podstate nedajú puk, sú veľmi šikovní, silní na puku. A toto bol moment, ktorý sa bude objavovať zo strihoch. Martin Bakoš na ruskej striedačke nedobrovoľne ho tam poslal obranca Andrej Zubarev. Ten dnes už trafil aj Lampera za vlastnou bránkou. Teraz Bakoša. Tak je to aj jasný dôkaz, že Rusi sú dokonca aj jasne fyzickejší ako my. Dávajú viacej hitov. A toto bol jeden z tých príkladov. A je aj jasná jeho úloha v týme. Ale sme v útočnom pásme, Ďaloga môže vystreliť, ale ho nepresne pri puku ešte Čajkovský, nastreľoval pred bránku, tam bol Haščák, pred ňou je Bakoš. Na modrú sa vytiahol Bubela, jeho strela zrazená, ale zostávame pri puku, ešte možnosť pre Bubelu, ale výborný zákrok Košečkina, ktorého musíme pochváliť, pretože na druhý a tretí zákrok čakal veľmi dlho, ale bez problémov zvládol tieto situácie. Chválime však aj našich hráčov, že konečne dlhší pobyt v útočnom pásme a zahrozili sme ruskej bránke. Naozaj výborne, konečne sme sa dostali aj my pod trošku väčší tlak a práve tie strely potrebujeme. Takže škoda, že tam nikto nebol pred bránkarom Košečkinom, lebo tú strelu videl v pohode, takže musíme ešte zlepšiť tú hru pred bránou. Tu je ten Zubarevov hit. Barabanov tam dohováral Marekovi Bakošovi. Martinovi, prepáčte, samozrejme. Tak Zubarev má cez 100 kg, tak sa vôbec nedivím, že s takouto váhou.
Je to najstarší člen ruskej defenzívy, ale samozrejme viac odohraté v reprezentácii majú aj viacerí jeho kolegovia. Samozrejme ten za najskúsenejšieho určite označíme Vjačeslava Vojnová. Čerešňák už bol v strednom pásme. Oleg Znárok môže byť spokojný s tým, ako sa vyvíja tento duel. Na jeho tvári to až tak poznať nie je. Mantinel prihral Olveckému. Olveckého strela, gól! Znížené! 1-2. Parádny moment nášho týmu. Našli sme recept na Košečkina. A už je to veselšie. Vďaka Olveckého úspešnej strele je to už len o gól. Tak Olvecký sa teraz vynikajúco presadil na modrej čiare Šipačeva, ktorý tam prepadol. Tuto môžeme vidieť. Presná Graňáková prihrávka o mantinel a pomedzi betóny strieľal Olvecký. A v podstate prekvapil brankára Košečkina a myslím, že tá strela možno bola trošičku tečovaná Bagdanem Kiselevičom. Áno, išla to od hokejky, ale aj tak tá strela bola chyťateľná. Tak ale my berieme každý gól, takže je to hneď veselšie. Na začiatku 17. minúty prišiel gólový moment pre slovenský tím a my veríme, že to bude znamenať aj tú našu hernú obrodu. Predchádzajúce striedanie tiež vyzeralo celkom pekne a ukazuje sa, že aj proti tým Rusom sa dá hrať. Myslím si, že Olvecký urobil práve to dobre, že nevymýšľal. V predchádzajúcich rokoch sme išli možno niekedy až veľmi často do prihrávky, keď sme mohli strieľať a práve to Greg chce, aby sme viacej strieľali od obráncov, takisto aj útočníci, aby nevymýšľali. Pozor však na ruský protiútok. Andronová strela preletela tesne vedľa. Surový poslal baránku za bránku a okamžite išiel napádať Telegin. Táto formácia nám robí vo forecheckingu velikánske problémy. Andronov pri puku. Lamper. Tentoraz ho trafil Telegin. Baranka má viac priestoru pri úzkom striedaní. Lamper ukazuje, že ten fyzický štýl mu vôbec neprekáža, naopak Hovorková strela. Síce od mantinelu, ale treba to skúsiť. Tak aj v tom sa musíme zlepšiť. Rusi nám zatiaľ prehrali fyzicky, takže je vynikajúce, že aj my začínáme hrať trošku viacej fyzicky. Cingel. V páde, dosť riskantne. Pod veľkým tlakom stihol prihrať Ďalogovi, ale nie tak, aby sme mali puk jasne v moci. Prihrávka, Marek Hovorka zblokoval strelu a môžeme ísť do prečíslenia. Je tam Martin Bakoš, ukazuje sa mu Cingel, Bakoš bude strieľať. Gól! Gól! Vyrovnané 2-2! Protiútok Snov! Martin sa ukážkovo pomstil za ten hit, ktorý ho poslal na ruskú striedačku a je to vyrovnané. Minútu 50 po znížení je tu vyrovnávajúci gól pre Bakoša. Super a veľká asistencia ide Marekovi Hovorkovi, ktorý ešte stále vo veľkých bolestiach, ale zblokoval tú strelu a vďaka nej sme sa vlastne dostali do protiútoku 2 proti 1. Bakoš nevymýšľal výstrel, práve to, čo chce Krek. A je z toho 2-2. Krásny gól. Aj keď je Košečkin vysoký, ale na túto strelu mu ani tá jeho výška nepomohla. 8. Bakošov gól v 41. reprezentačnom zápase. Ešte predtým
skóroval Peter Elvecký štvrtýkrát v národnom tíme v 39. dueli. Zdvihli sme hlavy, aj keď strelecká prevaha je stále výrazná na strane ruského tímu, ale na góly 2-2. Tak ako prvých 5 minút patrilo týmu Ruska, tak záverečných 5 minút patrí nám, takže výborne chlapci a poďme ďalej. Koziakin. Vojnov. Zabranko ho odtláčal Graňák, zobral mu Pavlovič, sa otáčal chrbtom, kuku škoda, ale stihol ho aspoň vytečovať von z obraného pásma. Kovalčukovi teraz, myslím, rozhodcovia aj sekerku odpustili. Gavrikov napádaný Marcinkom, nevyšlo mu to, tak sa musíme rýchlo vrátiť, pretože Kaprizov už je v útočnom pásme. Kusev, Vyselevič, Zub. Zubová strela, ktorú Kaprizov netečoval. Výborne Lamper obohral Guseva. Môže útočiť spoločne s Marcinkom. Patrik Lamper prihrával z backendu, ale Marcinka nepustil Arťom Zub. Ale už je vidno, ako sa naši hráči osmelili, ako si o mnoho viac veria aj v súbojoch, že si dovolia kľúčku, dovolia si aj do tela zahrať ruským hráčom. Samozrejme, netreba zabúdať na ich obrovské a veľmi vysoké individuálne kvality. Čajkovský odtlačil Kalinina, opäť budeme hrať oslabený. Telegin. Kudrna, Telegin si udržal puk. Kovalčukovi ale odskočil a Kudrna hru vytlačil. Len teraz prichádza to prerušenie a za nedovolené bránenie pôjde na trestnú lavicu náš obranca Michal Čajkovský, čo je škoda. Team Blue, number 56, 2 minutes for interference. 10 sekúnd ešte chýba do konca úvodného dejstva. Tak nemyslím si, že toto bol nápad, takže dosvodca bol priamo pri tom, ale naozaj nevyzeralo to na faul. Ešte v záverečných sekundách prvej tretiny Kaprizov prihrával pred bránku a Rusi majú čas na poslednú strelu v prvej tretiny, ktorá však zmenu skóre nepriniesla. Po úvodných 20 minútach hráme s Ruskom 2-2. Prochorkin a Kaprizov v čase 2.54 a 4.08 rýchlymi gólmi poslali Rusko do dvojgólového vedenia, ale Elvecký a Bakoš najprv znížili a potom Bakoš vyrovnal na 2-2. Týmto výsledkom sa končí úvodné dejstvo. Naši hráči už netrpezlivo čakajú na začiatok druhej tretiny. Pripomíname, že ešte minúta a 51 sekúnd chýba do trestu vylúčeného Michala Čajkovského. Veľmi dôležitý moment nás čaká hneď po úvodnom vhadzovaní, pretože potrebujeme odolať tejto ruskej presilovke, potrebujeme sa čo najdlhšie držať v nerozhodnom stave. Tak záver tej prvej tretiny bol dobrý nielen kvôli tomu, že sme dali tie 2 góly, ale aj ten pohyb sa zlepšil, prihrávky sa zlepšili. Takže naozaj bude dôležité teraz, aby sme to ustáli a aby sme potom pokračovali v tej hre, ktorú sme predvádzali v závere prvej tretiny. Prvý ruský gól napokon predsa len pripísaný Vladislavovi Gavrikovovi, čiže nie Prochorkinov teč, ale Čerešňákov, ako sme videli, veľmi smolný. Čajkovský nabudený na trestnej lavici. Práca Marcinka s Lamperom pri napádaní ruskej rozohrávky. Rusko otvára túto tretinu s druhou presilovkovou lajnou. Teraz sa otvorí priestor Patrikovi Lamperovi. Neobhodil si Kovalčuka. Stiahol sa k nemu aj Nesterov. Si už sú v útočnom pásme. Čipačov. Teraz hrajú spoza bránky a nemajú pred ňou nikoho. Šipačov hľadal Kaprizova. Kovalčuk.
Šipačovovi odskočil puk, ale nevyužil. Toto má starosta na to, aby ho vyhodil von. Nesterov mal našťastie na backhand. Kovalčuková tvrdá rana, ale nepresná. Nikita Nesterov. Šipačov a Kovalčuk obsadený. Výborne, Marcinko zblokoval jeho strelu. Širokov. Je tam ďalšie ruské presilovkové komando vedené kapitánom Dacilkom. Vojnov, Moziakin na modrej, Kalinin sa už presúva pred bránku, je tam aj Širokov. To bola žrtka, ktorá zazvonila za Braňom Konrádom. Mali sme šťastie 20 sekúnd pred koncom ruskej presilovky. Tak teraz sme tam dali veľa priestoru Daciukovi, ktorý to využil. A využil aj Ivana Baránku ako svoj screen. Teraz mal Braňo Konrád veľké šťastie. A my všetci s ním. Stále stav 2-2 a vďaka Elveckému sa náš tým oslobodil. Pekne Lukáš Cindel zdržal Vojnova. Kalinin. Moziakin, nová strela. Konrad pripravený. Čajkovský už je na ľade a okamžite šprintuje do obranného pásma a zapojiť sa do defenzívy. Valach. Ale nestihol rozohrať Elvecký. Pri ruskom striedaní má priestor Ďaloga pri jeho korčuliarských kvalitách, ale už tiež na konci striedania nechcel plýtvať silami. Andronov pretlačil sa cez Bubelu, ale výborne Dominik Raňák. Haščák nastrelil do pásma, Bubela na puk nedočiahol. Znovu Graňák. Jeho veľmi presne vyrátaná prihrávka po mantinel a rýchlo sa dokázal zvrknúť následne Elvecký. To bol kľúčový okamih nášho úvodného gólu v tomto dueli aj na celých olympijských hrách. Marčenková prihrávka nepresná. Paulovič aspoň zrazil Andronova, ktorý tiež rád rozdáva hity. Graňáková prihrávka krížom cez pásmo. Neujal sa aj ani Haščák, ani Bubela, ale čo je dôležité, ani Prochorkin, ktorý k tomu tiež nemal ďaleko. Haščák hral tvrdo do tela, opäť ruským hráčom, tentoraz to schytal Barabanov. Teraz sa ale pekne posúva od mantinelu. Ale už bez puku, surový, je v rohu. Stíhaný Kyselevičom, pomáha mu Kudrna. Rusi sú v presile. Širokov. Pokračuje aj v Prochorkinovej aktivite. Surový si prišiel po puk. Naozaj ruskí hráči hrajú veľmi rýchly prístup a dávajú nám malo priestoru. Takže aj kvôli tomu sa nám veľmi ťažko presadzuje. Škoda, že aj teraz to nastrelenie prišlo spoza červenej čiary. Zamyslený Andrej Zubarev. Ruské buly. Výšna prihrávka na úplne voľného Vojnova. To bola vysoká hokejka, ale Vojnov veľmi často si takto korčuluje od modrej čiary v pozícii krídelníka, tak povediac. Veľmi výrazne podporuje ofenzívu. Ona aj v LA tým bol veľmi známy. Tak je to najofenzívnejší ruský obranca a teraz sme videli veľmi dobrý zákrok Braňa Konráda, keďže to bol ťažký zákrok s presunom do strany. Teraz nás Braňo výborne podržal. Gavrikov. Gusev.
Naslepo skúsil prihrávku Marek Hovorka. Na druhý pokus sa Valachovi podarilo dostať puk von z obraného pásma, ale nie ďaleko a je z toho ruská príležitosť. Daciuk mal to na backhand. Ťažký moment pre ruského kapitána, ale určite pochvala aj pre Konráda, ktorý odolal v tomto súboji. Nenaletel na tú Daciukovú kľúčku a zostal vlastne pri tyčke a postrážil si ten priestor medzi nohami. Tentoraz strela Daciuka. Nenaletieť na Daciukovú kľúčku je veľmi ťažká brankárska úloha. Nie každý golman na svete ju zvláda. Tak, mal som tu čest hrať s Pavlom CSK. Naozaj, tá jeho strela nie je silná, ale tie ruky sú obdivuhodné. To, čo on dokáže s hokejkou, je naozaj veľké divy predvádzal, či už na tréningu alebo v zápasoch, a je veľmi silný na puku, čo som bol najviac prekvapený, ako silný na puku je v obrannom pásme. Bol som veľmi rád, keď bol na ľade, lebo som vedel, že je to istota v obrane, ktorá nestratí puk, nedá si odobrať ten puk a podrží ho a dokáže ho vyviesť. Jeho nenapodobiteľné kľúčky si vyslúžili aj v zámori veľký obdiv, dokonca špecifickú prezývku Daciukian. Môžeme to preložiť ako Daciukovky. Dostávame v pásme, to bolo nastrelenie, ktoré púšťal Košečkin. Ale tento raz zostáva ležať jeden z Rusov, je to Sergej Andronov. V blízkosti našej hráčskej lavice. Pozrieť, ako sa to stalo v strete s Lukášom Cingelom, ale tam o faule nemôže byť ani reči. Keď už sme spomínali, že ruské mužstvo je tvorené z hráčov CSK a Petrohradu, tak ešte aj doktori sú podelení z CSK a z Petrohradu. Aby boli všetci v dvoch najväčších ruských mestách spokojní. Doplňajú ich dvaja hráči z Magnitogorska, jeden z nich je v bránke, Košečkin, a jeden z nich v prvej formácii, Sergej Moziakin. Buli po ľavej ruke Braňa Konráda sa zopakuje. V tejto tretine sme sa ešte nedostali k strele na bránku. Bakoš, Verešňák pekne zahnal Graňáka, ktorý sa už presúva pred bránku a pekne vyklakol túto prihrávku v zápätí. Opäť zblokovaná strela. Haščák. Gavrikovovi. Prihrávka na modrú, tam je Čerešňák, ukazuje sa mu Bakoš. Strela prešla aj cez sloniaceho Bubelu. Odviedol peknú prácu a znepríjemnil Košečkinový život pri strele Čerešňáka, ktorý stratil hokejku aj rukavicu pri zadnom mantineli. Pozrite sa na drobného Miša Krištofa, čo teraz v našom obrannom pásme, ako vyštartoval po Prochorkinovi, a myslím, že absolútne správne, treba takto hrať. Určite výborná defenzívna práca od Krištofa. Pozrieme sa na to po krátkej reklame. Ruských hráčov zaboleli súboje s Cingelom či Krištofom. Tu sa však pozeráme aj na Dominika Graňáka. Veľmi pekný príbeh, myslím, píše vo svojej hokejovej kariére. Dlhé roky nepretržitá účasť na majstrovstvách sveta a napokon až jeho reprezentačný zápas s poradovým číslom 176 je prvý olympijský. Tak je to naozaj
úctihodné hrať toľko zápasov a nedostať sa na olympiádu, takže Dominik si to určite zaslúži a už len za to absolvovanie tých množstiev majstrovstiev. A má hneď aj prvý bod za asistenciu. Oleg Znárok ho dokonale pozná. Prirodzene získal s ním v tíme, keď bol veľmi dôležitou súčasťou defenzívy Dynama Moskva, 2 Gagarinové poháry. Ani mi to nepripomína, aj raz som s ním vypadol aj ja. Toto bola Gusevová strela, aby nás nevytrhol z tých príjemno-nepríjemných spomienok, ako pre koho. Šľapol si Čajkovský. Odrazenému puku išiel Hovorka. Čajkovský. Surový. Nať. Pekne si prebral jeho prihrávku, pretlačil sa síce, ale do rohu, kde ho okamžite atakoval Nesterov. Dáciuk. Kovalčuk. Offside. Kovalčukovi odskočil puk. Teraz sme ale mohli vidieť od Tomáša Surového práve to, čo Greg od nich vyžaduje, aby mali obráncovia na podporu jedného hráča dole, aby bol ten prechod do útočného pásma jednoduchší, aby mali komu prihrávať. Teraz to Tomáš urobil správne. Tu nám vidíme vynikajúci zákrok Braňa Konráda pravým betónom. Gusevovi. V tejto sezóne zatiaľ 22 gólov. Taškovú techniku má aj Širokov. Teraz však pozor na Kovalčuka po Daciukovej prihrávke. Odstúpil si od našich brániacich hráčov. Moziakin. Našiel si tam priestor maličký a Daciuk ten priestor dokázal využiť. On tú prihrávočku má skvelú. Perfektne zahral teraz Čerešňák. Vystihol úmysel Daciuka, ktorý prenechával Zubovi. A Bubela zblokoval Vojnova. Teraz tam vynikajúco Lampert dohral Daciuka. Je to dôležité, uberá to síly súperovi po každom takomto náraze a práve nám to pomáha. Andronov už je späť na ľade. Narazil ho Bubela. Pekne ho privítal. Nastrelenie. Košečkin vyrazil. Okamžite Bakoš išiel za pukom. Bubela. Ale musí stíhať Telegina. Kalinin. Vyšmykol sa Baránkovi, ale na jeho prihrávku nereagoval nikto zo spoluhráčov. Až Gavriko ju zachytil na modrej čiare. Kalinin je za bránkou. Pred ňou na chvíľku sa ocitol voľný Michail Grigorenko, ktorý naskakuje na ľad sporadicky, ale využíva ho. Využíva plnú súpisku. Oleg Znárok tiež, ako aj Greg Ramsey. Ale tu je Grigorenko, ktorý sa snažil usmerniť z prvej. A ďalšie nastrelenie. Dorážková príležitosť. Grigorenko si odkopol puk za bránku. Ešte Rusi kombinujú, hoci už mohli strieľať a potrebujeme dostať puk von z pásma. Marcel Haščák nechcel vystreliť na zakázané uvoľnenie. Stihli prestriedať dvaja naši hráči. Opäť sa musíme brániť. Prochorkin. Vyhrávku zblokoval Starosta. Marčenko. Nesterov. Rusi striedajú počas hry a po jednom menia hráčov. Aby z tohto vyťažili. To bola Gusevová strela. Konrád sa presunul veľmi rýchlo. Marčenko. Gusev. Potrebujeme hru ale prerušiť alebo dostať sa do útočného pásma, aby prestriedali aj ostatní hráči. Pretože Starosta už je tam veľmi dlho. Kaprizová. Gusev predkladal. Šipačov sa nedostal k puku. Baranka ho ale nevytlačil von. Prežívame veľmi krušné chvíle, pretože Rusom toto striedanie vyšlo parádne, ale nás dostáva do pásma Pavlovič. Jeho kľúčka. Pavlovičova strela išla tesne vedľa. Matej, krásne, gratulujeme aspoň k takýmto okamihom. Určite pre mladého hráča sú to dôležité okamihy. Vydarená kľúčka, strela. Strelec jeho formátu dokazuje to, v lige sa potrebuje chytiť. Naozaj krásna kľúčka. Pekne sa individuálne presadil.
Ale teraz pozrite sa, ako trafil puk Kovalčuk. Ale Bráňová lapačka uradovala ešte rýchlejšie. Pekné okamihy na obidvoch stranách. Po reklame sa na to pozrieme. Lietalo to pred týmto prerušením častejšie okolo našej bránky. To treba priznať. Grigorenko mohol poslať Rusov do vedenia, ale potom dva veľmi dôležité okamihy Maťa Pavloviča. Aj defenzívny zákrok treba spomenúť, pretože on narušil tú prihrávku. Šipačov by už zakončoval do prázdnej bránky a potom aj vydarený ofenzívny výpad, tak ako ho naozaj poznáme z ligy. A boli tam ešte dva vynikajúce zákroky Braňa Konrada. Pri tom prvom nevidel strelu od modrej. A pri tom druhom to bola vynikajúca strela z medzikruhov od Kovalčuka, ktorú bravúrne zneškodnil. Ruská strelecká prevaha narastá, už je to 16-6, ale určite sme radi, že sme sa aj my opäť pripomenuli. Šečkinový Vojnov to napálil do Marcinka, Moziakin to už zase trafil na bránku, ale Konrad pokojný a s istotou zlikvidoval túto strelu ďalšieho olympijského debutanta pri jeho bohatej kariére. To znie až neuveriteľne, že aj 36-ročný rekordér KHL Sergej Moziakin pod 5 kruhmi je prvýkrát. Tak je to niekoľkonásobný víťaz produktivity domácej lige. Mnohokrát mu ušli aj majstrovstvá sveta, ale posledné roky je pravidelný reprezentant. Si doskočil puk. Ročne vyhral súboj Graňákov a prihrávka vyšla aspoň von z obraného pásma. Vojnov nepretlačil Moziakinovi cez Graňáka. Dominik po tých sezónach KHL odohratých každého ruského hráča veľmi dobre pozná. Cingel stihol otočiť, mal hokejku na ľade, tiež dôležitý moment. Neprešla k Patrikovi Lamperovi, ale ide za pukom do rohu, Nesterov ho tvrdo narazil. No, ako Patrika poznáme, toto mu len energiu dodá. Bubela. Haščáková, dlhá prihrávka, hľadal Bakoša. Postrážil aj zmesi Telegina, konkrétne Ďaloga. Telegin ale opäť vyráža dopredu. Zrazil ho na ľad Bubela. Ďaloga. Narazil si o mantinel cez zuba. Ktorý sa pretláčal cez Haščáka, ktorému však pomáha Bakoš. Korkin neprihral nikomu. Starosta, Bubela. Pavlovič môže hrať proti Marčenkovi bez rešpektu. Odniesol si aj Barabanová od puku. Z otočky strieľal Olvecký, mal tam aj voľného starostu, ale v tom časovom tlaku sa rozhodol takto a určite Buli v útočnom pásme nie je zlou odmenou. A výbornú prácu tam urobil Krištof, ktorý dokorčuloval ku Kočičkinovi, aby to nerozohral, takže máme možnosť útočného Buli. Surový je z neho vykázaný, nahradil ho Naď a vyhral ho Graňák. Výžna ťažká prihrávka, ale našiel Surového. Mišovú strelu Rusi zblokovali a môžu ísť do prečíslenia. Širokovovi ale nevyšla prvá prihrávka. Potom sa už naši stihli vrátiť. Graňák zatváral priestor. S Barabanovom a Selevič sa vyšľapol na Kudrnu. Aj Braňo Konrad už radšej prerušil hru. V začiatku 15. minúty druhej tretiny, stále stav 2-2.
Vlastne od začiatku 5. minúty Braňo Konrád odoláva ruským strelám. Aj to je veľké brankárske umenie, nenechať sa znechutiť tým zlým štartom do duelu. Práve to som mal na jazyku, bol to veľký test pre neho, pre jeho sebavedomie, inkasovať 2 góly, poriadne sa nechytiť puku. Takže ale ustal to, vďaka Bohu to ustal a hlavne teraz v druhej tretine predvádza vynikajúce zákroky. Takže je už cítiť, že už je vo svojej pohode, čo je len pre nás dobré. Niekoľkokrát nás podržal, musíme byť spravodliví a spomenúť aj Daciukovú žrtku v presilovke na začiatku druhej tretiny. Ale to k tomu patrí. Bránkári zvyknú hovoriť, že som si dobre postavil bránu, takže Braňo si ju, chvála Bohu, v druhej tretine postavil dobre. V druhej tretine sa Rusi výrazne zlepšili na vhádzovaniach. Toto bola ukážková prihrávka a súhra medzi Kaprizovom a Gavrikovom, ktorý trafil veľmi ťažký puk. Čajkovský, on podporuje ofenzívu, Košečkin jeho strelu chytil, ale opäť Pavlovič išiel do bránky, splnil si aj on úlohu a máme buli v pásme. Zatiaľ bilanciu Šipačová, 13 striedaní a 9 odohratých minút. Sme z takých štatistických kuriozít zachytili, že najväčšiu rýchlosť na ľade dnes vyvinul Martin Bakoš, 34 km za hodinu, ale aká bola rýchla táto strela Valacha, Bubela, Ďaloga. Jeho backendový pokus vyrazil Košečkin pred seba, Bakoš. Podarilo sa nám zbierať aj odrazené puky. Ďalšia Ďalogová strela. Ešte sa k dorážke snažil predrať Bubela, ale cez Šipačova sa mu to nepodarilo. Opäť vydarané momenty v útočnom pásme. Vynikajúca sekvencia od našich. V priebehu 30 sekúnd sme vystrelili 3-krát, takže to je práve to, čo potrebujeme. Takto sa dostaneme pod tlak. V hľadisku majú mnoho väčšiu prevahu Rusi, ale vidíme tu aj slovenské vlajky. Na ľade Marcinková formácia s Cingelom a Lamperom. Za nimi Graňák a Čerešňák. Čenko. Nesterov. Šipačov sa snažil tečovať do útočného pásma. Graňákovú prihrávku si Marcinko nesklepol, ale opačný čiarový zrušil avizovaný icing, takže Rusi musia hrať ďalej. Kovalčuk. Čerešňák. Lamper síce narušil prihrávku, ale puk si aj tak spracoval Kyselevič. Marcinko zblokoval nastrelenie. Graňák si bojí s Kovalčukom. Pomohol mu Čerešňák. Cingel pretlačil sa až k strele, ale spoločne s Lamperom berú množstvo síl svojim forecheckingom Rusom. Pozrite sa, Lukáš Cingel predstihol Kyseleviča aj Daciuka a nenechá si zobrať puk v rohu. Oziakin, Daciuk štartuje dopredu spoločne so Zubom. Ale starosta puk tečoval a to nastrelenie, ak bolo ešte zo stredného pásma, tak by sa mohlo vhádzovať aj ďalej od našej bránky, ale nie, bolo to už spoza modrej čiary. Tu je bolestivo nastrelený Tomáš Marcinko. A musíme pochváliť našich chalanov, strašne veľa pukov sme dnes blokovali. Takže stále sa hovorí, že keď vás niečo boli po zápase, tak ste odohrali vynikajúci zápas. Mali by sme mať čo najviac icebagov na sebe. Tomášovi predovšetkým prajeme, aby takúto olympiádu mal krajšie spomienky ako na tú predchádzajúcu, keď nedohral v veľmi nešťastnom a škaredom momente. Hneď ten úvodný duel so Spojenými štátmi americkými, ale tu je Krištof. Krištof nestihol zakončiť, ale jeho korčuľovanie slávi úspech aj proti Rusom. Baránková strela. Košečkin nemal pod kontrolou. Pavlovič bojuje pri zadnom mantineli, pomáha mu Krištof. Nitrianska dvojička sa osmeluje aj na medzinárodnom ľade. Pavlovičov backhand.
A ešte na strelenie Elvecký sa nedostal k dorážke, ale veľmi ostro za ňou išiel. Gavrikov mal pozičnú výhodu v tejto situácii. Vynikajúce striedanie od našich chalanov. Krištof sa tam veľmi pekne uvoľnil a robíme skvelú prácu pred Kočetkyňou. Ideme do tej brány a robíme mu veľké problémy. Prochorkin tečoval puk. Rád. Mať. Atakovaný okamžite Prochorkinom, Barabanov. Prochorkin prudkou prihrávkou hľadal Široková. Ešte sa snažil Zubarev nastreliť puk. Surového krížna prihrávka, ktorú zachytil Zubarev. Už potrebujeme opustiť obranné pásmo. Podarilo sa to. Mať. Zubarev si ho na chvíľočku pridržal. Bubela sa pekne dostáva k strele. Strela tečovaná. Kyselevič nadvihol jeho pokus. Bakoš. Okamžite sa mu ukazoval Bubela. Čajkovský prehodil si puk na backhand. To bola tečovaná strela. A bude sa vylučovať za hákovanie. Odíde na trestnú lavicu Barabanov. Budeme hrať 2 minúty pred koncom druhej tretiny. Prvú presilovku a zachytáva nás v pomerne dobrom hernom móde. Áno, boli sme v podstate odmenení. Konečne si už viacej dovolíme a získavame z toho presilovku. Teraz sa to veľmi pekne dovolil si Čajkovský, natlačil sa a mali sme tam až... A po tých tečoch mať trošku šťastia, ale to je samozrejme len také zbožné želanie. V každom prípade odmena za tú dobrú hernú sekvenciu, na ktorú nadviazal aj odvážnym prienikom Čajkovský. Telom si puk pokryl, donútil ruského hráča k faulu. Videli sme, že aj tak stihol vystreliť. Čerešňa. Bakošova, tečovaná strela. Ešte tam bola backhandová snaha Marcela Haščáka po Bubelovej. Či prihrávke, či strele, to už necháme tak. Výborne, výborne, robíme Košičkinovi fakt problémy, aj teraz sa tam bálol v tej bráne, takže poďme chlapci. Nesterov nestihol puk vyhodiť, ale bude sa vylučovať teraz na opačnej strane. Žiaľ, končí sa veľmi rýchlo naša presilovka. Myslím, že Marcel Haščák pôjde na trestnú lavicu za seknutie. Áno, bol to Marcel. Škoda, v tom súboji pri rohu sa previnul. Len 35 sekúnd trvala naša presilovka. Tak bolo to také ľahké seknutie, ale práve tam stalo rozhodca. Rozhodca a Nesterová hokejka popálila akurát, že mu tak rýchlo vypadla. Ale musíme chalanov pochváliť aspoň za tých 35 sekúnd. Myslím si, že to bolo veľmi dobre odohratá presilovka. Je to väčšia škoda, že v nej nemôžeme pokračovať, ale hrá sa 4 proti 4. Čo môže využiť Korčuliar, chváli Ďalogu. Ďaloga v šanci prestrelil. To bola presne ukážka jeho hokejových zručností, ale bol faulovaný, takže predsa len hráme presilovku. 4 proti 3. Tak toto je Marek, ako ho poznám, on veľmi rád udivuje takýmito prenikmi a teraz si dovolil s tou svojou rýchlosťou, je naozaj jeden z najrýchlejších obráncov, akých poznám, a teraz vďaka svojmu vypadu získal ďalšie 2 minúty. Áno, Širokov ide von za podrazenie. No, zaujímavá možnosť teraz. Presilovka 4 proti 3 na konci. Využil tam, áno, bol to síce Širokov, ale Kalinin sa nám zdalo a podrazil nie Ďalogu, ale blokujúceho hráča. Tak tam vlastne Vojnov nezachytil Marekov pohyb a Marek sa tam výborne uvoľnil medzi Širokovom a Vojnovom. Využil tú svoju rýchlosť. A oprava verdiktu predsa len prichádza. Je tam Kalinin. Nič to nemení na našej presilovke. 4 proti 3 je tam Ďaloga, Čajkovský, Mať a Bakoš. Tak výhoda presilovky 4 proti 3, že máme viacej priestoru, takže uvidíme, ako to naši chlapci využijú. Čajkovský pritlačil o mantinel Kyseleviča. Mať puk vyťahol.
Dialoga. Zaujímavé, že hráme s dvoma obrancami. Dialoga, Čajkovský rozohráva cez Bakoša. Bakošová šanca, veľmi rýchlo si to prehodil. Ako právák využil tvoje držanie hokejky, mal to na forehand. Tak potreboval si vylepšiť svoju pozíciu. Využil, že ruskí obrancovia k nemu nepristúpili veľmi rýchlo. A ako pravák hľadal priestor nad Košičkinovou lapačkou. Videl Martin, vlastne má tam ten priestor, tak sa uvoľnil do lepšej pozície a určite dostrieľal nad lapačkou minulú bránu. Čajkovský po naznačenej strele natiahol k sebe brániacich ruských hráčov a vytvoril tak čosi viac priestoru pre zakončujúceho Bakoša. On už mohol pridať druhý gol v dnešnom dueli. Čajkovský, posledná minúta druhej tretiny. Dialoga posúva si tu bližšie k bránke, ale nevystrelil. Už sa k ní do cesty postavil Vojnov. Bakošová, kľúčka, dostal sa až za bránku. Čajkovský. Naď. Časuje sa mu Dialoga, Dialogová strela zblokovaná. Bakošov teč išiel mimo bránku. Naď ešte hľadal, škoda, že nepresne. Čajkovského ešte záverečných necelých 20 sekúnd tejto tretiny. Chvíľku sa začne kratučká hra 4 proti 4 Čajkovského, backhand dorážka. Bakoša napokon mu ju znemožnil Vojnov. Máte ešte záverečné sekundy tejto tretiny, striedame, potrebujeme vystreliť, škoda, už sa nezrodí žiadna šanca na našej strane, ale dobrý záver druhej tretiny, hoci gól sme v nej nevideli. Musíme povedať, že opäť začiatok vyšiel viac ruskému týmu, ale naši to zachytili a hra je momentálne vyrovnaná. Určite záver posledných 5 minút patril opäť nám, takže to nám dodáva vieru a nádej do tretej tretiny. Ktorá sa začne o 15 minút, medzi tým naše štúdio. Rozjarení Slováci a zarazení Rusi, aj na ľade, aj v hľadisku, ale za nami je len 40 minút, hoci zatiaľ sa vyvíjajúcich celku pozitívne, určite pozitívne vyznie aj strelecká štatistika v druhej tretine, keď sme sa Rusom už vyrovnali, je to 9-8 v rámci druhej tretiny, tak naozaj len v tomto výkone už teraz pokračovať. Tak v podstate aj to potvrdzuje moje slova, že ten obraz sa vyrovnal a v tej druhej tretine nebola až taká dominancia Rusov. Zlepšili sme sa strelecky, takže poďme streliť ešte jeden gól. Marcel Haščák a Sergej Kalinin ešte sediaci na trestných laviciach, do konca trestu Marcela Haščáka chyba 27 sekúnd, do konca Kalininovho 42. Zakázané uvoľnenie, Rusom nevyšiel signál, Vojnová prihrávka nenašla Barabanova. Ruský tým vyhral v prípravnom dueli pred olympiádou proti domácemu týmu 8-1. A začiatok duelu aj proti nášmu týmu ich našiel v veľmi ofenzívnej nálade. Budúcimi minútami sa však ukázalo, že musia brániť. Ďalšie zakázané uvoľnenie. Ten Remzi vystrel našich útočníkov, ale obrancovia Dialoga s Čajkovským zostali. Krištofom s Pavlovičom vymenil Kubela a Bakoš. Čajkovský. Vojnou mal puku bližšie. Haščák na ľade, začína sa naša kratulinka, presilovka. Ale puk majú Rusi.
Vyššia hra prerušená, pretože puk sa odrazil od oblúku plexiskla pri našej striedačke. Pokyny nášho trénera. Tak ukázal chalanom, že za 5 sekúnd tam vyskočí Kalinin, ruský hráč, aby si dali na to pozor. No stále musíme rešpektovať veľmi vysokú individuálnu kvalitu ruských hráčov. Stále treba pokračovať v tom poctivom, pozornom výkone, keď si každý plní vopred určené úlohy. Telegin poslal ešte zabojovať Grigorenka o hybridný icing. By som to nevyšlo, 3 zakázané uvoľnenia za necelú minútu tretej tretiny. Grigorenko vytečoval puk do stredného pásma, tam si len počkal Surový. Marčenko znovu na Grigorenka, ten teraz to zachytil Kudrna, ale puk mu ušiel, čo hneď chcel využiť Telegin. Baranka. Videl, že spoluhráči striedajú a tak chcel puk zadržať. Využíval to Šipačov. Graňák. Nastrelil zo stredného pásma a získal buly v pásme. Časté prerušovanie na začiatku tretej tretiny. Možno nás aj kvôli tomu neprichádza ten očakávaný a predpovedaný ruský nápor hneď na začiatku. Tak ale tu nás sme mali vidieť, že v podstate Domino nemal komu prihrať. Tak musel sa nastrojiť na brankára Kožičkina a naši hráči tam dostúpili, aby to nerozohrával, takže aj takýmto spôsobom sa dá získať útočné pásmo. Prihrávka po osi, ktorú ale si Gusev nespracoval. Čerešňák. Krištov nepresne hľadal Olveckého, aj on bol pod tlakom. Stiahnutý hlboko v obrannom pásme. Tak to je vlastne to, čo Craig Ramsey vyžaduje od jedného z útočníkov, aby sa stiahol dole nižšie k tým obráncom a vypomohol práve, aby sa im otvoril na tú prihrávku a aby sa im ľahšie dostávalo z obraného pásma. Tu sa už skúša rozbehnúť víťazná vlna. V tom prípade sa naši diváci bavia Čajkovského strela, ale nedovolené bránenie Cingela nás posiela do početnej nevýhody. Je to škoda, lebo vlastne takýmto spôsobom pomáhame Rusom sa dostať do tempa, lebo zatiaľ v tretej tretine sme ich do ničoho nepustili. Tak tam to výborne urobil Gusev, ktorý sa snažil ísť do toho bloku tej strely a neprestal korčulovať. Vojnov. Je tu dvojminútovka, ktorá môže určiť, veľmi výrazne ovplyvniť tento duel. Lamper sa puky nedostal cez Moziakina. Ešte ho križoval aj Vojnov. Ale vytlačili sme Rusov von. Daciuk. Moziakin nechal tu za sebou. Vojnov ho stihol ešte pásme. Moziakin, Daciuk. Kalinin pred bránkou. Vojnovová delovka. Moziakin. Širokou mu vrátil tu. Otvára sa mu Daciuk na prihrávku. Daciuk netrafil bránku. Predsa len v tom opačnom garde by to bola určite nebezpečnejšia situácia, než by Daciuk góly dávať nevedel. Ale z jeho prihrávky páliaci Moziakin, to je o mnoho väčšia zbraň.
A dúfam, takéto krížne prihrávky v takejto tesnej blízkosti pred brankou sú pre brankára najťažšie chytateľné. Prvá polovica Cingelovho trestu je už minulosťou. Gusev, hráč, ktorý presilovku získal. Chcel si rozhýbať Čajkovského so starostom. Kovalčuk. Šipačov Gusevovi, Šipačov pred bránkou, je tam aj Kaprizov, ale aj Kovalčuk, ktorý sa sťahoval od modrej čiary. Našťastie mu ten puk preskočil. Už to bola pre strelca jeho kvalitne bezpečná pozícia, pálil aj Nesterov. Taký nenápadný v tejto, schovaný ako keby hráčik v tejto presilovkovej formácii, kde každý vie dať gól. Kovalčuková strela zblokovaná. Podarilo sa to Patrikovi Lamperovi. To bola 4. alebo 5. strela, ktorú dnes už blokoval ruským hviezdam. Vyhrávka pred bránku neprešla Marcinkov. Oblúčik opúšťa naše obranné pásmo. Cingel je na ľade. Odolali sme pri tomto jeho vylúčení. Výborne, chalani, super práca a hlavne to blokovanie strelov je fantastické. Telegin. Tlačený Graňákom. V súboji táto dvojica. Pavlovič podal Helveckého, toho atakoval Kyselevič, aj preto je puk už za ruskou bránkou. Andronov stihne puk. Chcel sa zbaviť dialogu, tomu nevyšlo. Posiela Telegina za bránku. Na starost si ho zobral Čerešňák. Kyselevič. Hovorka nevytečoval puk von z pásma. Grigorenko bol za dialogovým chrbtom, ale netečoval. Čerešňák. Surový. Surový sa vyhol aj Hovorkovi, ale Marek bol už v útočnom pásme. Zrejme zdvihol nohu, lebo bol vlastne stál na modrej čiare. Pavel Dacik mal najväčšiu príležitosť Ruska na to, aby využil presilovku pri Cingelovom vylúčení. No a potom Kovalčuka zase zblokoval Patrik Lamper. Potrebujeme už ísť do reálneho pohľadu. Haščák. Chcel sa naučil aj bejsbal. Zrazu sme tam traja v útočnom pásme, ale aj vojnou v Amerike. Sa na ten bejsbal pozeral, ale samozrejme bolo to v obrannom pásme. Čo ho posiela na trestnú lavicu? No malo by. A aj posiela. Tak teraz je tu presilovková príležitosť pre náš tým. Výborné, dúfame, že si ju tentokrát zahráme v plných 2 minút. Ale hádam aj nie, keby sme to skrátili gólom. Tak jedine takto, ne? Myslel som to tak, aby sme sa zbytočne nedali opäť vylúčiť. Silka 5 proti 4 s Graňákom, Bákošom, Bubelom, Čerešňákom a Haščákom. Nesterov si nestiahol puk. Ktorý sa na chvíľku stratil všetkým z dohľadu a bol na ochrannej sieti, takže rozhodcovia preto prerušili hru. A striedame. Na ľad ide Ďaloga, Valach, Helvecký a Krištof Pavlovič, ako sme už počas ligových prenosov nazvali túto dvojičku nerozlučnú na ľade. Ďaloga. Ďaloga udržal tu v útočnom pásme, aj keď pod tlakom. Valachová strela neprešla, Helvecký ale pri puku. Pavlovič Krištofovi. Ďaloga. Ďaloga prešiel cez os, Valach mu vrátil na modrú čiaru. Krištofová strela. Valach. Za brankou sa presadzuje Pavlovič proti Gavrikovovi a
Pretlačil sa cez tohto ruského obrancu. Valach. Už sa Krištof presúva pred bránku. Ďaloga. Škoda. Barabanov vytečoval prihrávku, takže sme prišli o útočné pásmo. Ešte 45 sekúnd našej presilovky. Valach. Presná prihrávka na Surového, ale ten išiel do súboja so Zubom. Postavil sa náš kapitán, vyzeralo to veľmi nepríjemne, ten pád nohami napred do mantinelu. Kudrna. Mať. Je to veľmi ťažké a prudké puky, ktoré dali maličkú výhodu Rusom a Zubarev. Tých ho oslobodil. Záverečné sekundy vojnového vylúčenia. Surový prihrával na slepo, Andronov to takmer vystihol. Takže ani v tejto presilovke nepadne gól. A Vojnov dokonca vystihol starostovú prihrávku, teraz môže ísť sám proti Konrádovi. Výborne Bubela, Milošov backchecking, priam ukážkový, vzorový. Nadvihol hokejku, nedovolil mu zakončiť. Bakošova strela, nikto nešiel za dorážkou, škoda. Po osi sme tam nemali hráča, ale ten istý priestupok na ruskej strane, naša presilovka pokračuje. Opäť vystrelenie puku z obraného pásma, na rade je krátka reklama. Ivan Telegin sediaci na trestnej lavici po tom, čo vystrelil puk, ktorý sa od košečky na poosi odrazil. Ale predtým veľmi pekné okamihy, či už Krištofova šanca, alebo aj Bubelov obranný zákrok proti Vojnovovi. A pokračujeme v presilovej hre. To bola úspel na vádzovaní. Haščáková strela, odrazila sa puk späť k Marcelovi. Kiselevič sa drží za ruku. Bolestivo nastrelený. Graňáková strela, košečky nenašiel v lapačke. 15 presilovkových sekúnd uplynulo, bola tam častá streľba, tu je práve Bogdan Kiselevič, ktorý to schytal na nechránené miesto od Marcela. Daciuk tentoraz úspel na vhadzovaní proti Bakošovi, proti Bubelovi, prepáčte. Miloš prenechal Graňákovi. Bakoš. Vážne sa pustil sám dopredu. Už sme v pásme, Haščák. Čerešňáková strela, gól! Gól! 3-2, využitá presilovka. Čas 48:30, Slovensko vyhráva nad Ruskom. Vážení športoví priatelia, z 0-2 na 3-2. Čerešňáková presilovková delovka znamená to, že vyhrávame nad super favorizovaným výberom Olega Znaroka. Tak teraz tam vynikajúcu prácu odviedol Martin Bakoš, ktorý sa dokázal, zaviezol puk do pásma, dokázal presadiť cez dvoch ruských hráčov. Následná prihrávka Marcela Haščáka. Čerešňák nevymýšľal, vystrelil to a prestrelil dnes na naše šťastie neistého Košečkina. Toto bol pravý čerešňák na torte v našej presilovke. Presilovka využitá po 42 sekundách. Očakávajme oheň a síru, ktorú musia spustiť Rusi, ale zároveň to znamená viac priestoru pre naše breakové príležitosti. Doteraz sme sa do nich príliš nedostali. Šipačov minul. Tu je zase voľný Gusev. Gusev išiel do kľúčky, ale stíhal ho tam ešte Tomáš Starosta. Nemožný mu vystreliť. Kaprizovová strela išla tesne, zdalo sa nad. Znovu Kaprizov, ale ušiel mu Puga, ušiel aj Zubarevovi. Gusev nemôže hrať kvôli offsideu. Tak teraz to Braňo Konrad výborne prečítal, videl, že Gusev je sám.
vykočuval proti nemu a vlastne kvôli tomu Gusev zaváhal, nerozhodol sa strieľať. Pavloviča zblokoval zub. Kovalčuk. Kovalčuk narazil do Naďa. Daciuk. Daciuk našiel Kovalčuka, ten zostrelil Pavloviča. No, priostrilo sa poriadne v osobných súbojoch, ale mali sme tam Čajkovského. Kovalčuk. Šláme prihrávka. Čerešňák. Braňa. Nezľaknúť sa a trpezlivo zbierať sekundy, ktoré budú Rusom utekať veľmi rýchlo. Vojnou. Slavil sa Haščáka, ale potreboval na to pomoc spoluhráčov. Moziakin prenechal ten puk preskočiť až na Širokova, ale Široková prihrávka takmer našla Moziakina. Vojnovová strela, opäť sa Rusi pokúsili oteč, bol tam Sergej Širokov v predbránkovom priestore. Moziakin, nalepený na ňom Čerešňák. Šiel mu pomôcť Širokov, ktorého zase strážil Surový, to bola prihrávka na členok. Vojnov. Širokov, naši striedali, Širokov zostal na opačnej strane. Braňo istil túto strelu ešte, Braňo Konrád istil túto strelu, ktorá išla mimo. To nebude zakázané uvoľnenie, pretože Rusi sami dostali puk von až za vlastnú bránku. Bubelová aktivita proti Marčenkovi. Telegin si našľapnúť okolo Čajkovského. Marčenko, to bol nezavinený pád. Andronov. Nesterov vypálil, bol tam Telegin, bol tam aj Grigorenko. Myslím, že Ivan Telegin jemne pečom zmenil smer tejto strely, ale Braňo Konrád bol pripravený. Braňa. Jednoducho o mantinel Bakošovi. Tomu sa ukázal Baranka. Baranka nastreluje zo stredného pásma. Škoda, že netrafil bránku. Donútil by Košečkina k zákroku. Mali by sme boli v pásme. Cingela odstavil Kyselevič. Lukáš nemohol reagovať na puk, ktorý išiel do priestoru ruskej bránky. Lamper sa snažil zastaviť Kaprizova. To sa mu nepodarilo. Podarilo sa mu to však v súčinnosti s ďalšími spoluhráčmi. Graňák jednoducho chce dostať puk von z pásma. Nepodarilo sa mu to. Kaprizov. Marcinko a Lamper v tvrdej práci proti nemu. Je stále v našom obrannom pásme, ale Tomáš Marcinko teraz fauloval Guseva. A po krátkej reklame budú hrať Rusi presilovku. Peter Čerešňák pred 4 minútami využil presilovku za Plzeň v tejto sezóne v lige jediný gól. Tento je veľmi cenný, vedieme 3-2, ale musíme sa brániť, pretože Tomáš Marcinko fauloval v súboji Guseva. Tiež treba povedať, že Rusi dlhé striedanie v útočnom pásme, menili si pozície, boli nebezpeční. Ten faul si vypýtali. Tak ale práve som chcel pochváliť našich chalanov, že im nedávali veľa priestoru. A Gusev zostal na ľade. Tam aj Kaprizov, Šipačov, Kovalčuk a Nesterov. Nesterová strela, Braňo vyšiel z bránky, puk, ale nemá pod kontrolou, potrebujeme ho upratať. Nesterov, na ňo už je v postavení. Gusev. Šipačov. Kaprizov vybral si, ale samozrejme Kovalčuka. Keď ten má otvorený priestor, tak jeho strela z prvej stále nesie značku najvyššej svetovej kvality. Tak teraz chalani výborne pomohli Braňovi hlavne pri tej druhej dorážke. Cingel uchmatol puk, rúti sa dopredu. Cingel, Lamper, to bola veľká šanca. Dokonca v oslabení sme mohli zvýšiť na rozdiel 2 gólov. Tak teraz Košečkin predvedol svoj najlepší zákrok v zápase. Bola to krásne merovaná strela, ale naozaj vynikajúca. No a udržal Rusov v zápase, sa môže určite povedať. Šipačov. Prestrčil Gusevovi, zachytil to až Nesterov. Gusev.
Kovalčuk si vymenil pozíciu s Nesterovom. Ten ešte prihráva do strany Šipačovovi. Jeho nepresná strela, ale Rusko vyháňa z útočného pásma. Môžeme prestriedať. Robia tak aj Rusi. Záverečnú polminútu početnej prevahy. Je tu Daciuk, Kalinin, Širokou, Vojnov a Moziakin. Daciuk hľadal Širokova, aj ho našiel, ale v ceste im stála tentoraz trenčianska dvojica Starosta Helvecký. Tak práve teraz Tomáš Starosta potvrdil moje slova, že dávame málo priestoru Rusom. Stále sme pri nich, keď dostanú tú prihrávku, takže im vlastne znepríjemňujeme život. Daciuk. Už odratávame posledné sekundy Marcinkovho trestu. Tomáš je na ľade. Graňák. Haščák posúva Marcinkovi. Marcinko si orazil puk o ruské korčule a cez Vojnova sa dostal k strele. Do brankov sme ale nemali hráča, potrebujeme dostriedať. Marcel Haščák ale ešte získal puk. Marcinko. Vojnov posunul Kyselevičovi, okamžite sa snažil presadiť Telegin, ktorý si vypýtal ďalší faul. Čajkovský odchádza na trestnú lavicu. Tak teraz Čajkovskému ušiel ten puk medzi nohy, stratil jeho kontrolu a vlastne dal do toho iba telo a tým, že Telegin bol v rýchlosti, tak rozhodca to posúdil ako nedovolené bránenie. Pred presilovkou reklamný break, ktorý dáva teraz šancu samozrejme aj Olegovi Znarokovi, ale aj Craigovi Ramseymu na to, aby skonsolidovali svojich hráčov, aby všetci vedia, že aká dôležitá je táto presilovka. Tu však moment, ktorý nás mohol rozveseliť. Lamperová strela. A pozrime sa aj na ten nedovolený zákrok. Nechával tam nohu Mišo Čajkovský, čo Telegin využil. Tak ale tam sme mohli vidieť super prácu našich chalov. Štyria boli pred brankárom Konrádom, pomohli mu s tým reboundom a aj vďaka tomu sme ich neinkasovali. Potrebujeme na to teraz nadviazať. Poslednú 5 minútovku riadneho hracieho času. Začíname len vo štvorici. Moziakin, Vojnov, Moziakin, Širokov, Moziakin, zatiaľ sa Daciuk nedostal puku, vyhrávka Moziakina sa dostala až na opačnú stranu k ruskému kapitánovi. Vojnov sa oprel do puku, opäť výborný Patrik Lamper, jeho rybička. Sice nedostala puk von, ale dostala podtlak Moziakina a ten už nám pomohol. Rusi sú okamžite späť v útočnom pásme, ale znovu výborná práca. Patrik Lamper môže ísť dopredu. Lamper v breaku nedal, ale kde je puk? Máme aspoň buli v pásme. Patrik Lamper ukazuje, prečo je v oslabeniach taký platný hráč a dokazuje to aj proti najlepším svetovým hráčom. Môžeme to povedať, aj keď tu nie sú hráči z NHL, že ruská súpiska je nabitá hráčmi, ktorí by sa ani v takej konkurencii nestratili. Po koľkýkrát už v dnešnom zápase Paťo Lamper zblokoval strelu a bol za to odmenený. Mal ešte toľko síl, že išiel do breaku, dával to Košečkinovi medzi nohy, ale možno to bolo trošku vyššie merená strela ako chcel. Trafil ho do nohavíc. Nevadí, ale super Paťo. Projili sme veľkú časť z tejto ruskej presilovky, ale ešte väčšia je pred nami. Marcinko výborne pozične. A Cingel ešte ide znepríjemniť život Nesterovovi. Tam využíva bránku ako clonu. Šipačov. Kaprizov. Tvrdo do tela mu zahral Cingel. Šipačov. Kaprizov vymenil si pozíciu s Gusevom. Šipačov, Gusev, nabíja Nesterovovi. Kovalčuk, Kovarana ako zdela. Nesterov to nemal na strelu z prvej. Kovalčuk už áno, výborne Marcinko.
vyhadzuje puk a opäť striedame. Rýchla prihrávka na Kovalčuka, trošku pribrzdil Kaprizov. Máme na ľade čerstvých hráčov, je tam Olvecký, Krištof, Baranka a Ďaloga. Nesterov to stihol ešte v útočnom pásme. Záverečné sekundy z vylúčenia Michala Čajkovského. Ten už netrpezlivo očakáva svoj návrat na ľadovú plochu. Nesterov prihráva Šipačovovi. Kaprizov, Čajkovský je na ľade, ani v tejto presilovke Rusi neskorovali, ale ešte trvá ich nápor, ešte sú nebezpečne rozostavení v pásme. Šipačov prenecháva Kaprizovovi, Nesterov, Gusev, Kovalčuk sa presúva pred bránku. Tam ho nevydáme, často natlačil sa tam Ilia Kovalčuk, netrafil bránku. Vadim Šipačov v obrovskej príležitosti. Teraz by sa nám mimoriadne zišlo prerušenie hry, potrebujeme to veľmi extrémne, nie takto škoda. Peter Olvecký na zakázané uvoľnenie. No, 2,5 minúty pred koncom tretej tretiny nemôžeme striedať. A pozorujeme Košečkina, či ostáva v bránke. Greg Ramsey si teraz... Áno, berie si oddychový čas. Berie oddychový čas, naši chalani majú toho dosť. Takže práve na neho som pozeral, či sa preto rozhodne a určite urobil správne. Chalani sa potrebujú vydýchať, boli tam na ľade dlhšie. Ešte to takticky naťahoval, nevypýtal si ho hneď, podebatoval s rozhodcami. A máme ďalších 30 sekúnd na to, aby sme sa vydýchali. Pretože je to veľmi dramatický záver zápasu, ktorý sa začal vyvíjať absolútne v náš neprospech. A vyvinul sa tak, že 2,5 minúty pred koncom sme na dosah víťazstva. Ale tie 2,5 minúty ešte bude treba tvrdo odrobiť. Košečkin sa už posúva k hráčskej lavici, ostane tam. Rusi majú boli v útočnom pásme, ale cúva späť, zatiaľ čo my sledujeme Daciuka, ktorý nie je na ľade. Je tam Grigorenko, Telegin, Andronov, Gavrikov, Kyselevič. Fyzicky hrajúca lajna. Možno so zámerom ešte našich hráčov unaviť, ešte ich vyšťaviť, ešte ich donútiť k zakázanému uvoľneniu a následne tam pustiť už tých ofenzívnych vlkov. Teraz by bolo super, ak by sa Krištofovi podarilo vyhrať buly, aby naši chalani mohli prestriedať. Máme tam aj Bubelu, máme tam aj Olveckého, všetko hráči, ktorí vedia ísť na vhadzovanie, takže máme to poistený. Tento dôležitý flag, ale dostáva prednosť Mišo Krištof. Olvecký môže vytlačiť puk, nepodarilo sa mu to. Andronov nastreluje, dotlačiť to chcel Hrudžov, Grigorenko, Kyselevič. Ale strátil puk a dopredu môže ísť Olvecký, ktorý tam je spoločne s Bubelom. Potrebujeme zdržať puk čo najďalej od vlastnej bránky. Peter Olvecký tam nechal v súboji obrovské množstvo síl, ale zvyšní traja hráči stihli prestriedať a stíha teraz aj Olvecký. Navyše offside narúša mierne ruské plány, uplynulo 30 sekúnd. Výborne to teraz zahral Domino Graňok, ten puk bol nahodený a on ho v podstate rukou vyhodil naspäť von z pásma, takže tí ruskí útočníci boli v rýchlosti a už sa nestihli vrátiť, takže ich vlastne vystavil do offsideu. Už sa začala predposledná minúta riadneho hracieho času. Čerešňák. Zakázané uvoľnenie. Škoda tohto momentu. Zadarmo Rusi získavajú buly v pásme a sledujeme teraz zase kolega z Nároka s jeho dlhoročným asistentom Harisom Vitolinčom. Či si zoberú oddychový čas. Určite sa už teraz o tom radili. Ale neberú si ho. Ale na ľade už je prvá formácia. Daciuk vyhral buly. Pečovaná, respektíve zblokovaná strela Laconať. Vystrelil mu hokejku z rúk Vojnov, ale už si ju stihol zdvihnúť späť a zblokoval Daciuka. Graňák zase Kalinina. Podivný Graňák teraz bojuje aj proti Kalininovi, aj proti Vojnovovi. Za bránkou Čerešňák odstavil Daciuka. Výborná práca telom od Čerešňáka. Dobre si pokryl ten svoj priestor. A toto je vylúčenie na ruskej strane? Toto musí byť faul Marčenka, ktorý odchádza na trestnú lavicu a Rusi hrajú v oslabení. Minútu a 25 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Marčenko
výrazne komplikuje ruské plány na vyrovnanie a naopak naše plány na nečakané víťazstvo dostali výrazný pozitívny náboj. A teraz už si Oleg Znarok oddychový čas berie. Nemá veľmi už nad čím rozmýšľať a nemá na čo čakať. Dámy a páni, čo sa to deje v Gangneungu? Olympijský park a jeho hokejové centrum v prvom zápase olympiády je svedkom veľmi nečakaného záveru duelu Slovenska proti olympijským športovcom z Ruska. Tak myslím ale tých nemožno podceňovať ani za tohto stavu a ani pri ich početnej nevýhode. Myslím si, že tento zápas si určite užil aj náš prezident Kiska, ktorého sme videli cez prestávku, ako hecuje našich fanúšikov. Doslova bol v strede v kotli a bolo by príjemné, aby videl jeden zápas, ktorý uvidí, aby bol víťazný. Takže poďme a držíme našim chalanom palce. Máme buly v pásme, máme početnú prevahu. Sa budú okamžite tlačiť dopredu. Hneď sa snažili Gavrikovom založiť útok na Kalinina. Ten bol ale prikrytý. Musíme to zvládnuť takticky. Košečkin už štartuje na striedačku. 70 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Hra 5 proti 5, ale s prázdnou ruskou bránkou. Kukma Kovalčuk. Na toho obrovský pozor. Zakázané uvoľnenie. Hra sa vráti. Tak ale bola to chyba ruských rozhodcov, keďže Rusi hrajú vo Slavovke, nemohlo to byť zakázané, ale nám to hraje do karát. Áno, áno, teraz porada. Zrejme príde Bully v stredovom kruhu. Presne tak. Presne 1 jediná minúta zostáva do konca riadneho hracieho času tohto duelu. Košečkin sa vrátil do bránky. Bully 2-13, uspel Daciuk. Košečkin na chvíľku zadržal svoj pohyb na striedačku, ale už je na nej. A Rusi opäť s 5 korčuliarmi sa skúšajú dostať do útočného pásma. Nepodarilo sa im to, zastavili Holvecký spoločne s Barankom. Gavrikov, Daciuk. Daciuk nemohol preniknúť cez veľmi husto strážené stredné pásmo. Dialoga, Baranka, ten bude hneď napádaný. Paulovič, Maťo môže ísť dopredu, takisto Krištof, ale prihrávka rukou zastavuje našu príležitosť. 28 sekúnd do konca tretej tretiny. Vidíme, áno, Maťo Paulovič zasiahol puk rukou. Ak by hral on, tak by sa nič nedialo, ale Krištof musel hrať zase, lebo už sa tam blížil zo strany Daciuk. Rusi tak majú Bully v útočnom pásme. Veľmi dôležité vhadzovanie. Je tam Andronov, Kaprizov, Gusev, Kovalčuk a Vojnov. Čajkovský posunul za bránku. Cingel atakovaný, nemohol vyhodiť puk von z pásma. Na opačnej strane Gusev, 20 sekúnd. Chýba do konca tretej tretiny. Vojnov spoza našej bránky. Koľkokrát už takto podporoval útok Vjačeslav Vojnov. Veľmi husto strážené bránkovisko. Naši dokázali upratať puk. Ešte je tu čas, ale na strelu pre Nikitu Guseva. Gusevová strela neprešla. Puk je pri mantineli. Má ho Marcinko. Vyhrávame nad Ruskom. 3-2. Vážení športoví priatelia, oslavujte. Je to síce len prvý zápas na olympijskom hokejovom turnaji, ale vyhrávame nad Ruskom 3-2 po priebehu, ktorý hral do karát nášmu súperovi. Ale Remziho družina sa dokázala otriasť z toho, že rýchlo inkasovala 2 góly. A máme prvé 3 body do tabulky. Tak myslím si, že dnes chalani predvedli fantastický bojovný výkon. A svedčí tomu, že sme zblokovali množstvo striel, nechali sme srdce na lade a boli sme neodmenení krásnym víťazstvom, aj keď sme prehrávali 2-0, by to nikto nepovedal. Takže klobúk dole, chalani, parádny výkon. Víťazstvo systému a rozumu nad zručnosťami, ukazuje sa, aké je to dôležité v modernom hokeji. Ísť hráč po hráčovi a porovnávať Rusov s našimi individuálne kvality by boli jednoznačne na strane súpera
ale každý poznal svoju úlohu, každý ju splnil na 100, ak nie 110%. Každý od Braňa Konráda až po hráča, ktorý odohral dnes najmenej. Spomeňme tie zlomové momenty, spomeňme, ako sa Braňo Konrád otriasol z 2 inkasovaných nešťastných gólov. Spomeňme nielen víťazný gól Petra Čerešňáka, ale aj Mareka Hovorku, ktorý zblokoval strelu veľmi obetavo. Ani si nevšimol možno ten gól, ktorý sa následne zrodil. Peter Lvecký po Graňákovej prihrávke znížil na 1-2 Hovorkov teč, alebo to zblokovanie využil Martin Bakoš. Ešte v prvej tretine a potom taktický boj, taktický súboj. Áno, ruská žrtka, mali ju dáciu k presilovke na začiatku druhej tretiny. Mohla zmeniť priebeh tohto zápasu, ale nezmenila. A tešia sa naši hráči, ktorým skladáme absolutórium, ale musíme to zopakovať. Je to turnaj. Víťazstvo v prvom zápase aj nad takým tímom poteší, ale turnaj pokračuje a treba sa sústrediť na ďalšie duely. Predovšetkým na ten štvrtý, ktorý bude veľmi rozhodujúci. Tak ale víťazstvo nad takým silným ústvom nám dáva tú dôveru, dáva to sebavedomie, ktoré sme potrebovali a dáva nám vieru. To, čo hovorí Craig Ramsey, že on si myslí, že toto mužstvo má na to, aby porazilo aj silných superov. Dnešné víťazstvo mu dalo za pravdu. No a dnešné naše víťazstvo je hneď prvý deň turnaja. To môžeme označiť za prvý veľký šok, pretože to je niečo, čo sa absolútne nečakalo. Hoci treba povedať, že asi ani slovinské víťazstvo nad Amerikou sa tak úplne nečakalo. V predĺžení Jan Muršak rozhodol, takže klobúk dolu aj pred Slovincami a favoriti skupiny sú zrazu v problémoch. Nás teší, že máme 3 body a určite do ďalšieho priebehu tohto turnaja máme čo robiť.